Ahojte. V dnešnom videjku by som chcela pripomenúť pár faktov, rád alebo ak chcete, vesmírnych zákonov, ktoré by nám mohli pomôcť trošku veci zľahčiť alebo uvoľniť v týchto neľahkých časoch, v tomto náročnom období, v ktorom sa nachádzame. Teraz je koniec októbra v roku 2020, na Slovensku sme v druhom lockdowne v tomto roku. Deje sa toho naozaj veľa. Je koronavírus v roku 2020 na celom svete, ak toto budete pozerať o 20 rokov neskôr. Takže vieme, že to, čo sa deje, v istom zmysle slova bolo nevyhnutné, že vždy sme vedeli, aspoň tí, čo sa zaoberajú spiritualitou už veľa rokov, alebo tí, čo počuli o týchto veciach od svojich starších kamarátov alebo učiteľov. Vždy sme vedeli, že niečo takéto sa bude diať, aby mohla sa tá pyramída toho mamonu, toho kapitalistického zriadenia, toho konzumného, materialistického spôsobu života zrútiť, pretože bola založená na fejkových, na umelých základoch. Bola založená na tom, že aby jeden mohol prosperovať a byť bohatý, tak musel častokrát, samozrejme česť výnimkám, vždy česť výnimkám, keď niečo poviem, musel častokrát klamať, podvádzať, kradnúť, zneužívať, využívať. Žijeme v časoch aj tento rok, kedy majiteľ pán Bezos Amazonu, spoločnosti americkej, ktorý už vlastnil niekoľko triliónov pred koronakrízou, sa stal ešte o 1/3 bohatším, a to bolo len počas prvej vlny. A to som čítala v článkoch, na amerických webových stránkach sa počas prvej vlny v Spojených štátoch sťažovali tí malí ľudia v úvodzovkách, tí, ktorí kuriéri doručovali proste obrovské množstvo balíčkov na malé platy a na veľmi ťažké pracovné podmienky. Kdežto Bezos si užíva život a píši sa titulom najbohatšieho muža našej planéty. Samozrejme, že sú aj to čest výnimkám, patrí možno spoločnosti Google, ktorý aj sídlia v Santa Monike a mám tam pár známych, ktorí proste hovoria, že aké to super, ako sú dobre platení, aké majú výhody, majú tam posilňovňu a tak ďalej, a tak ďalej. Hej. Takže nie každý zamestnávateľ proste zbohatol na základe tej nerovnováhy, ale bohužiaľ tento svet sa môže pochváliť tým, že ten rozdiel medzi tými bohatými a tými chudobnými je enormný. A my vieme, že to tak nemá byť a že to tak nemuselo byť. Že to nedáva tak celkom zmysel. Takže niečo sa stať muselo a tento domček z karát sa postupne musel zrútiť a rúca sa. A to rúcanie sprevádza veľký chaos, nepokoj v nás ľuďoch. Samozrejme, že je zautočené na tie naše najcitlivejšie, najzraniteľnejšie miesta, ako je život sám, ako je smrť našich blízkych. Takže ten strach je veľmi silná zbraň, ale o tom teraz úplne nechcem hovoriť. Ale témou tohto videa je to, že tieto časy sú charakteristické tým a vlastne preto sa aj deje z energetického hľadiska to, že vlastne to všetko vychádza na povrch a že to staré, čo bolo založené na tých nesprávnych hodnotách, sa rúca postupne. Že už niekoľko rokov, môžem povedať dokonca pár desaťročí, ale extrémne silno, od roku 2012 prichádza na našu planetu obrovské množstvo energie, veľmi vysokofrekvenčnej energie. Prichádza k nám svetlo, viac svetla. Prichádza na celú Zem, takže to ovplyvňuje evolúciu celej Zeme.
a vchádza do nás, do našich tiel. A ja často na mojom Facebooku, niekedy na Instagrame a teraz aj v novej skupine Pripravte sa na zmenu na Facebooku, informujem o týchto astrologických udalostiach a ak ste citliví, môžete doslova cítiť, že na vašej korunnej čakre proste dochádza k tlakom, k vibráciám, pretože nové energie, nové frekvencie sa potrebujú dostať do nášho tela. A vtedy mám veľmi peknú meditáciu kniha na mojom YouTube, kde vlastne je dôležité dýchať a ako keby takým výťahom zniesť tie energie do nášho tela, do srdečnej čakry a tá si už potom s distribúciou tých vysokých frekvencií nových energií do nášho tela poradí. Čo sa ale deje, keď do nás prichádzajú tie vysoké nové energie? Oni proste potrebujú miesto, priestor do nás vojsť. Tým pádom sa stane, že tie staré, nepotrebné energie, tie nánosy z minulosti, z minulých životov, z detstva, všetko, čo nám dávali do hlavy, do nášho celého energetického systému, do našej aury v školách, spoločnosťou, čo sme do seba nabrali, vzťahmi, romantickými alebo priateľskými, v ktorých sme sa mali niečo naučiť v práci, v pracovných pozíciách, keď sme niečo získali, strátili toto všetko, čo nás bolo, alebo sa do nás nejak nasťahovalo, alebo v nás nejakým spôsobom žije toto všetko už nepotrebné, čo nám nebude pomáhať v tej našej novej realite, v tom našom novom veku, veku vodnára, ako sa to hovorí, musí výjsť z nás preč. Niekedy to vyjde nejak samo, možno tým, že ideme na prechádzku, alebo trošku pobehneme, alebo proste sa iba tak strasieme, alebo si niečo proste uvedomíme v sprche, hej, a proste niečo, nejaký ten programový vzorec z nás odíde. Ale často si musíme nájsť nejaký ten čas, nejakých tých niekoľko minút. Ja odporúčam na takú dobré, hlbokú meditáciu, čistiacu aspoň tých 40 minút, kedy sa dostaneme do toho nášho podvedomia, do tých, sa hovorí, plus minus 95% nášho ja, ktoré nepoznáme, ktorému nerozumieme, ktoré sa nazýva naše podvedomie alebo nevedomie. A musíme sa tam ísť preskúmať a ponachádzať to všetko a pouvoľňovať to z nášho tela, z našej aury, z našich všetkých tiel, čo je fyzické, mentálne, emočné, spirituálne, čo vlastne obsahuje všetko naša aura. A uvoľniť to, aby potom mohli tie nové energie, keď príde znova tá super astrologická dávka, niečo sa stane, my máme vždycky celosvetové meditácie počas týchto astrologických eventov, tak aby sme tie energie do nás mohli prijať. Lebo potom sa deje to, že človek, ako vidíte, máme tu na, sme z mesa a z kože, že vlastne sa cítime úplne, ako keby sme sa doslova nemohli vopchať, mestiť do našej kože, lebo nové energie sa chcú dostať, ale my im neuvoľníme to miesto tým, že sa zbavíme tých starých energií, tých starých programových vzorcov. A to sa dá iba prácou na sebe. Ja viem, že počas tejto karantény, počas týchto 8 mesiacov zatiaľ a je to náročné. A tí príbehy sú individuálne, rôzne. Tí, čo trávia viacej času a doma, môžu mať tendenciu pozerať príliš veľa televízor, tráviť príliš veľa času na internete, ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že zase my v tom našom systéme energetickom, v tom našom tele, čo je myseľ, emócie, v tej našej aure, všetko to, čo obsahujeme, že si predstavte, že taký kotol, kde sa všetko varí, to sme my. Všetko to, čo máme v sebe, naše myšlienky, emócie, všetko manifestuje našu realitu. Čiže tá naša realita je vlastne také plátno, taký screen toho, že kde sa my nachádzame. Ak chceme, aby sa nám diali krajšie, lepšie, radostnejšie veci, tak musíme na to pracovať. Musíme sa čistiť. Všetko to, čo sa teraz deje vo svete a všetko to, čo sa nám deje teraz v našom živote, je manifestácia z minulosti. Tam v minulosti boli nejaké príčiny, niečo sa stalo a sa to postupne manifestovalo do toho, čo je teraz. V kolektívnom vedomí, alebo v našom osobnom vedomí, alebo na planete Zem. Ak chceme zmeniť, my nemôžeme zmeniť celý svet, my môžeme začať naozaj len od seba. Ak chceme zmeniť
tú našu realitu, čiže to, čo sa udeje zajtra, o týždeň, o mesiac, o rok, musíme začať robiť v tomto momente niečo inak. Musíme zmeniť a možno nejaké naše návyky, či koľko času venujeme negatívnym správam, musíme trošku proste zmeniť ten percentuálny pomer a musíme takisto častokrát zmeniť naše stravovacie návyky. To, že máme byť doma, neznamená, že budeme sa prejedávať, priberať a zamorovať naše telo, lebo fyzické telo je jedno z našich tiel, energetických, fyzické, emočné, mentálne, spirituálne, a ten spirit sa nemôže v nás naplno prejaviť, ak ho zamorujeme nielen negatívnymi myšlienkami, emóciami nevyčistenými, ale aj junk foodom, čiže nezdravým jedlom. A zase ten balans. Aj nemusíme len žiť na ryži a zelených šalátoch, ale zase ten balans je super dobrý. A také, ako sa povie, baby steps. Nedá sa všetko zmeniť jeden deň naraz, ale myslím si, že toto videjko môže niektorých naštartovať v tom, že treba trošku presmerovať z tej negativity, trošku aspoň do toho stredu a trošku robiť si radosť malými vecami. A trolienku viacej sa čistiť, meditovať, pracovať na sebe, aby sme proste zmenili tú našu budúcnosť, aby sme neboli len takou obeťou, aby sme proste nekazali len vodu a pili víno, ako sa hovorí, ale proste keď vieme, že manifestujeme našu realitu, že sme tvorcami našej reality, tak aby sme sa podľa toho aj správali. Nenávideli tých našich vodcov a tie všetky poverenia, všetky tie rozkazy trošku menej, aby sme trošku viacej našli radosti v tom našom bežnom dni, pretože je veľmi dôležité, ako vibrujeme. Ako sa hovorí, where your attention goes, that's where your energy goes. Čiže kde ide vaša pozornosť, tam ide vaša energia. A my sme energetické bytosti. Všetko je energia. My sme v energetickom vesmíre. Takže kde ide naša pozornosť, tam to nielen nabíjame, čiže to zväčšujeme, ale tam vlastne začneme aj vibrovať, tým sa stávame. A znova, keď si predstavíme ten veľký kotol, že to sme všetko my, tak keď to všetko do seba nasiakneme, tak potom toho viac si manifestujeme v tých našich životoch. Ďalšia vec, tiež taký ako keby vesmírny zákon, je to, že tieto nové, neustále sú nové, neustále sú vyššie, neustále sú zvyšujúcejšie sa frekvencie a energie svetla, ktoré prichádzajú na planetu Zem, špeciálne pred znova ďalším veľkým 21. decembrom 2020, ten posledný veľký, o ktorom hovorili aj starovekí Májovia v majovskom kalendári, bol december 21. 2012. Teraz nás znova čaká veľký deň, myslím, v tom energickom ponímaní, hej, nemyslím si, že niečo proste zostúpi, hej, ale proste tie energie, tie frekvencie sa zvyšujú až sa zvyšujú na tú piatú dimenziu, na tú dimenziu, v ktorej sa hovorí, že vibruje alebo je súčasťou energetickou aj majster Ježiš, čiže vlastne tá piatá dimenzia je tá dimenzia toho Krista a ten druhý príchod Krista, to je príchod tých kristových energií, tých vysoko frekvenčných energií. A tie majú jednu zaujímavú vlastnosť a tú vlastnosť máte aj vy, milí priatelia, svetielka, ktorí toto sledujete, ktorí ste teda prebudení, ako sa hovorí, a ktorí na sebe pracujete, ktorí vibrujete frekvenčne trošku vyššie ako len proste v tej nenávisti a v tom hneve a v tom pocite obete, že ľudské bytosti a ľudia, ktorí sú vysoko frekvenčnejší alebo ktorí už majú v sebe dosť veľa vysokých energií, a aj tieto samotné vysoké energie, ktoré prichádzajú na našu planétu, majú oveľa rýchlejšiu manifestačnú silu. To je zákon. Vo vyšších dimenziách dokážu manifestovať takto. To sa hovorí, nazýva instantná karma.
instantná manifestácia. Moja učiteľka z Madhyamaky, ktorú teda skoro v každom videjku spomeniem, Amora Kwanin, ktorá už nie je medzi nami, ona napísala jednu zo svojich kníh, ona channelovala tieto informácie, aj tých pár kníh, ktoré napísala, channelovala. A jedna kniha je aj o živote na rôznych planetách v našej slnečnej sústave. A na jednej z tej planét bol po istý čas jej existencie zákon instantnej, čiže okamžitej karmy. Hej? Čiže keď niekto niekoho zabil, bol okamžite zabitý a tak ďalej. Tak tam ešte nie sme a vy, čo sa zaoberáte týmto vecami a čo ste možno čítali nejaké channelingy z vyšších dimenzií, z iných realít, tak viete, že proste v tých vyšších dimenziách, svetoch sa manifestácie, tam proste sa hovorí, že tie bytosti len si pomyslia a že sa to hneď stane. My sme ale v tretej dimenzii, ktorá je oveľa hustejšia a tu proste tá manifestácia má tú veličinu ako pomôcku, ktorá pomáha aj nášmu vývoju a tá sa nazýva čas. Ale tento čas vieme, že je relatívny, že sa dokáže naťahovať. A práve teraz sa deje to, že tieto energie rýchlejšie manifestujú. A preto ak niekedy dávno, v minulosti, niekto mohol klamať, podvádzať a proste 50 rokov sa nič nedialo a človek sa mohol čudovať, že wow, že proste spravodlivosť na svete neexistuje. Teraz sa to už deje oveľa rýchlejšie, teraz sa to už odhalí všetko rýchlejšie. Udeje sa to hrozne intenzívne, hrozne rýchlo, že sa to až nedá vydržať a potom bum, bác a praskne to. A toto platí aj v tom dobrom slova zmysle a aj v tom zlom slova zmysle. Takže je veľmi dôležité na sebe pracovať, nájsť si ten čas v tom každom dni a byť takým dobrým pozorovateľom tej našej reality, lebo tá naša realita nám ukazuje nás samých, ako keby. Tým, že je toto obdobie veľmi intenzívne, tak sa nám určite deje, že ideme možno len raz za deň niekde vonku alebo medzi ľudí do auta a proste hneď proste niekto na nás zatrúbi alebo nám ukáže middle finger alebo proste nám, v nás niečo spustí. Hej? A vždycky ten spúšťač, hej? Ten trigger v nás, keď nás niečo zabolí, keď nás niečo nahnevá, je vlastne takým ukazovateľom toho miesta, kde ešte nemáme dostatok svetla. Kde ešte v nás býva proste to niečo staré, nepotrebné, čo treba pretransformovať. Tak potom vždycky je dobré, keď sa dá sa na každú takúto situáciu, ktorá je trošku off, trošku mimo, trošku na tej negatívnej strane sa na to pozrieť, možno na konci dňa, alebo keď máme čas a spracovať si to, proste uvoľniť tomu svetlu v nás priestor. To je veľmi dôležité. Je dôležité takisto si všímať proste tie pozitívne veci v bežnom dni, tie také malé zázraky, ktoré keď na sebe pracujeme, tak zrazu možno, že nejaký člen rodiny alebo nejaký známy, alebo sme si vždycky mysleli, že ja neviem, na pumpe sú vždycky nepríjemní, na nejakej konkrétnej pumpe vždycky nepríjemní tí ľudia. Hej, a proste tam zrazu ideme a zrazu je tam niekto veľmi príjemný. Alebo aj ten človek, ktorý vždy bol k nám taký nepríjemný, sa správa úplne inak. Alebo že niekto, koho sme poznali a celý život mal nejakú vlastnosť, zrazu sa správa úplne inak. Lebo aj to je reflekcia a vlastne následok tej našej vnútornej práce. Takže si treba tieto také malé zázraky všímať v tejto našej bežnej realite. Takisto ako si treba všímať tie negatívnejšie veci, ktoré nás majú upozorniť na to, kde ešte v sebe máme tie puklinky a trhlinky, na ktorých ešte musíme pracovať. Lebo sme na planete Zem v časoch, kedy prebieha obrovská evolúcia planety, na ktorú sa čakalo celé veky. Celý vesmír sa na nás díva, celý vesmír nám drží palce a je len na nás, aby sme tomu vesmíru a tomuto všetkému, čo sa deje, pomohli tým, že si nájdeme ten čas počas dňa na sebe pracovať a že budeme
tvorcami našej reality. Dúfam, že vám toto videjko pomohlo. Ďakujem za priazeň. Majte sa pekne.